pondelok do košických základných škôl po vianočných prázdninách nastúpilo 91% všetkých žiakov, čo zodpovedá bežnému obdobiu pred pandémiou COVID-19. Oddelenie školstva magistrátu mesta Košice tiež informovalo o tom, že podľa údajov z decembra je zaočkovaných 72% všetkých pedagógov na základných školách a 64% v materských školách. Zvyšní pedagógovia majú výnimku po prekonaní COVID-19, alebo sa každý týždeň pred nástupom do tried pravidelne testujú.